Láska, deti už spia, tak asi aj ja pôjdem spať. Jasné, ja si dopijem to pivo a pôjdem tiež spať. Dobre, láska. Musím niečo vymyslieť. Veď ten tu nemá ani posteľ vlastne. Ja som úplne zabudla. Počkaj, pritiahnem sem tú pohovku. Tak, je tu. Môže sa ísť spínkať. Co ona fakt verí? Ona fakt verí, že ja pôjdem spať. Nie. Radšej si tu ona odtiahla tú pohovku. To je jedno. Radšej si tu počkám na moju druhú priateľkyňu. Zlatko, už som tu. No ahoj, ticho, lebo nás uslyší. Ty si taký vtipný. Ivan, dávaj si trochu pozor, pretože som trocha opitý. Opitý, ty piješ? Jasné, že nie, slaj. To pivo si tam vôbec nevšímaj. Dobre, poďme sa radšej muckať. Čo to tam počujem? Nejaké muckanie. Pepán? Áno. Tu si ty? No, vieš... Ty s ňou fakt chodíš? Áno. Čo tu robíš s mojou bestie? To je tvoja bestie. A jak som to ja mal vedieť, keď máme ešte len 50. rok. Dobre, není to 50. 10. rok vzťahu. Tak veľa času. Tak veľa ti furt spomínam Janu. A ty teraz nevieš, kto je moja BFF. No, nie. A to tričko som vynaliezla ja. Ale počkaj, láska, ja ti to vysvetlím. Nič netreba vysvetľovať. Balím sa a idem preč. Deti, vstávajte. Čo, mami? Ja som zvyknutá byť tak to skoro hore. No, proste balíme sa, ideme preč. A prečo? Pretože tvoj tato ma celú dobu podvádzal. Tak to rýchlo vypadnúť, veď tej skrine nič nemá. Tak ja idem pobaliť veci a ty zatiaľ zobuď Reina. Dobre, mami, jasné. Idem pobaliť tie veci. Rein, vstávaj. Čo je, sestra? To fakt mi nedáš chvíľu pokoja? Skôr ja tebe nedávam chvíľu pokoja, ale však dobre. No čo chceš?
balíme sa, ideme preč. Tatino maminu podvádzal. To fakt, tak to trapáka už fakt nechcem nikdy vidieť. Predtým to bol sarkazmus, ale teraz to je realita. Nemudruj, brat. Mama už si nám zbalila veci. Áno, už sú zbalené, môžeme ísť. Ale počkaj, láska, ja ti to vysvetlím. Nič mi nevysvetlíš a bodka. Plesne, pretože ona ti velila. Nič netreba vysvetľovať. Ja viem, čo sa tu deje. Ale láska, ja som to nechcel, ja som nevedel, že to je tvoja bestie. On ťa podvádza k tomu ešte z bestie. Tak toto si prehnal. To si nemusela, ale však dík. Aspoň tá Jana nemusí byť s mojím bývalým. Už sme tu. Škoda, že nám to nedali žiadne svetlá. Prečo to je celé tak divné? To nemá ani styl. Mama, to má štýl, to je dnešný štýl, vieš. To není jak ty keď si sa narodila v 1985. Ale prestaň múdrovať. Dala jej focku. Dobre. Ale je tu vybavenie. Aspoň, že to. A ona mi nechala tablet. No tak keď chcete byť hore. Je to tak krásne oblečenie. A tak krásny. To je krásne. Milujem čičiny. Je to tu krásne. To je pravda, mama. Hlavne ten mobil, priehľadný mobil. No a ja budem mať takýto normálny? No áno, veď taký ani nebol, keď si sa narodila. Tak ty budeš mať najstarší. No nebudem. Naval ho sem, ty budeš mať tento. Mama. Vráť mi môj mobil. Nie, ten je môj. Prečo ja vždy musím byť tá lúpa? Lebo aj si. Veď z matiky máš 4. No a ti dokonca vychádza 4. No tak asi nebudeš mať kurňa 4. Ale budem, veď ju mám. No nebudeš, lebo prepadneš a sa budeme doma pekne učiť. Nebudeme, pretože ja sa zamknem do izby a nikdy ti neodomknem. Nevidím tu žiadne dvere. Ja sa môžem ešte vrátiť k tak. Prečo kuktám? Lebo môžeš.
Dobre, idem sa odpraviť. Ja sa môžem vrátiť k tatkovi. Ty si zapamätala cestu? No spolky. Ale než pôjdem, mám ju v hlave. Prestaňte sa hádať. Není to zdravé na mozog. Máš pravdu, Zlatko, nemali by sme sa hádať. Dobre. Idem spínkať. Jaké pekné pyžamko tu je.